ten priestor, videli ste tie krásne priestranné a svetlé izby. Sme síce na vyššenom prízemí tohto trojizbového veľkého bytu. Hovorím veľkého, pretože má 102 m2, patrí k tomu pivnica, tá samotná má 10 štvorákov, ale byt je svetlý, má pekné veľké okná, vysoké stropy a sme v tehlovom bytovom dome. V Tehlovke na Rasislovej ulici. Je to výnimočná ponuka, takýchto bytov nebýva veľa a k bytu patrí aj parkovacie miesto. Ja vás pozývam na obliadku, pretože takýto byt sa tu asi dlho neohreje. Som Peter Loputka z Košickej realitnej spoločnosti. Stačí, odmietam.